Dnes si na chvíľu odbehneme do záhradného centra. Pretože k častým omylom dochádza nielen pri prehustenej výsadbe či netrpezlivosti, ale aj pri výbere rastlín. Jedným z častých mýtov je aj to, že si mnohí z nás myslia, že čím pestrejší nákup rastlín, tým pestrejšia bude aj záhrada, respektíve nakupujú to, čo práve v aktuálnom čase nákupu kvitne. Je to nádherné, naozaj žiari to farbami, ale nie je to to, čo by sme od toho mohli očakávať alebo chceli. Určite takýto vozík by prijal každý z vás. Je to tu samý kvet, vyzerá to naozaj famózne, je to krásne, ale musíme povedať, je to prvoplánové. Kvitne to len v tomto čase, nehovorím, že všetko. Sú aktuálne vo svojom vrchole a budú kvitnúť už iba malú chvíľu a zvyšok roka budú bezfarebne, respektíve zelené. A hlavne všetky unisono, hej, dokvitnú a zase to bude iba také, aké si smutné. Oveľa praktickejšie je, ak myslíte na celé vegetačné obdobie, ak vyberáte rastliny už so zreteľom na to, že chcete, aby teda, alebo vyberáte rastliny, ktoré budú kvitnúť aj na tú jar, aj to leto, záver leta a jeseň. A my sme prišli za Marekom, ktorý je skutočný znalec, aby vybral taký ten svoj výber, ktorý ako odborník považuje za výber rastlín pokrývajúcich vegetačné obdobie. Presne tak. Veľa ľudí, ktorí sem príde, tak si vyberá presne tento vozík. Čo je aktuálne teraz krásne, tak si nakúpia celú záhradu a potom dojdú po dvoch mesiacoch, že im tam nič nekvitne. Ja by som tento vozík nazval, že to sú teplé rožky, ktoré naozaj idú. Idú, ale je to také problémové. Tí sa zjedia a je po nich. Na jar samozrejme začínajú nejaké cibuľoviny, ktoré sa samozrejme sadia už niekedy v novembri, decembri, áno, hej, áno. Ktoré vyštartujú a potom sa tam dá použiť nejaké skalničky, poniklec. To je krásne. Veľmi krásna vec, populárna. Poniklec, keď kvitne, je skutočne neprehliadnutelný. Teraz ho mnohí celkom prirodzene obídu, pretože vyzerá ako nejaký petržlen. Áno, už je dávno odkvitnutý, rôzne farby. Teraz je nezaujímavý, zoberie si ho len ten, ktorý od nejaké odporúčania, áno. Alebo ktorý vie. Dostane nejakú to radu. To číta medzi riadkami. Takisto aj floxy, alebo tieto klinčeky, ktoré áno. Sú naozaj teraz už po, jak sa hovorí, už sú len zelené. Sú síce maličko atraktívne zblízka, ale koncepcie záhrady sú počas roka alebo zvyšku roka. Ešte majú nejakú farbu toho listu, ale tá naozaj krása je potom v tom jarnom období. A teraz to už je takto. Úžasná tá farba. No je to iba o trvalkách, Marek, že potvrdíš. Môžeme mať aj veľmi pekne kvitnúce kry na jar, napríklad rododendrony, napríklad. Je ich oveľa viacej, samozrejme. Áno, takže to vyplnenie tej záhrady potom samozrejme môže byť cez to letné obdobie s týmto vozíkom vyplnené. A potom nastupujú také jesenné kríky, napríklad perovskia, krásne na modro kvitnúca, taká falošná levandula, alebo takýto bradavec tiež krásne na modro rozkvitnutý kerk. Ale sú tu aj rastliny, ktoré nie sú zaujímavé kvetom, ale farbou listu. To je napríklad heuchera, ktorá má strašne veľa farebných odtieňov a tónov a tú farbu si drží počas celej sezóny. A tých kombinácií strašne veľa, dá sa s nimi doslova, že vyhrať. No a potom tu máme samozrejme ešte rekordérov, ktorí kvitnú úplne úžasne po väčšinu teda sezóny. Ak sa o nich správne staráme, hej, ak ich pravidelne striháme, to je napríklad spirea, tavoľník, alebo táto krásna verbena, ktorá sa presieva, je to krátko veká trvalka, ale naozaj dá ten efekt už v tom začiatkom leta v podstate, celé leto až do neskorej jesene. Alebo klasická levandula, ak ju pravidelne striháme, nie raz alebo dvakrát, ale aj štyrikrát do roka, tak fakt vždy pekne vie zakvitnúť. Dokážeme to kvitnutie tam urobiť počas celej sezóny. Myslím, že sme povedali to podstatné, chlapi, a ja dúfam, že sme vám to sprostredkovali dosť zrozumiteľne. Na budúce, ak budete teda nakupovať v záhradníctve rastliny, tak vás prosíme, dôverujte odborníkom, dajte si poradiť, nepodľahnite čarou aktuálneho kvitnutia, aby ste potom neboli sklamaní, že máte záhradu sami kvet len 1 alebo 2 mesiace, ale že ju máte skutočne peknú počas celého vegetačného obdobia. Inými slovami, ak si máte vybrať medzi vozíkom A krásnym odskytnutým a B, volíme B.